Vítam vás pri novej epizóde Indians Talk a dnes sa na to pozrieme trochu inak, nie očami trénerov, ale očami generálneho manažéra. Vítajte, Jozef Budaj. Ďakujem pekne. Tak, kde sa tá vaša hokejová kariéra začala? Pretože dnes vás mnohí poznajú ako toho generálneho manažéra, ale vieme, že vy ste tak nezačínali. Začínali ste tým hokejovým príbehom. Tak kde to začalo? No, začalo to najmä tým, že som sledoval svojho brata. Ja som na úvod, nazvem to svojej kariéry, bol skôr futbalista, ale tým, že som stále chodil vlastne na hokejový štadión už ako brat a podporovať brata, tak vlastne pokračovalo to až tak, že sám som teda začal ten hokej hrávať a po pomerne krátkom pôsobení na Slovensku, vlastne som hral, dá sa povedať, len 4 roky, tak som sa dostal do Severnej Ameriky. A ktoré to obdobie vás tak najviac formovalo ako hráča? Ťažko povedať, že ktoré také obdobie, aby som možno, bolo to viacero vecí. Samozrejme tá túžba presadiť sa v zahraničí, kedy fakt sa presadil v tom čase len najlepší, bolo ťažké sa dostať aj do zahraničia, aj proste ukázať, že človek na to má. Čiže možno taká tá túžba presadiť sa a zároveň možno hrať ten hokej v zahraničí a tým, že som odišiel do Severnej Ameriky, tak samozrejme vieme, že to je považované za najlepšiu ligu sveta. Takže samotný aj ten hokej pre mňa bol takou výzvou a takým hnacím motorom. A teda spomenuli ste, že teda boli v zámorí, tak čo tí slovenskí hráči podceňujú oproti tomu? Ja si nemyslím, že podceňujú, skôr si myslím, že možno majú taký pocit, že všetko je rovnaké. Samozrejme nie sú to nejaké veľké odlišnosti, ale možno môžem nadviazať aj na ten zápas, ktorý vlastne prebehol medzi Kanadou a Amerikou, tak veľa ľudí si mohlo urobiť ten obraz, proste čo znamená ten kvalitný hokej, proste tá túžba vyhrať a také tie malé detaily. Takže ja si skôr myslím, že mnohí hráči zo Slovenska, ktorí idú tam, tak možno po tej sezóne dvoch niekedy zistia v podstate, čo potrebujú robiť a preto sa potom presadzujú neskôr. A kedy prišiel ten taký moment, že ste si povedali, že už nejdem ďalej tou hráčskou cestou, ale pôjdem na tú manažérsku? No to sú veci, ktoré väčšinou prídu tak samé alebo nejak prirodzene životom. Ja som nad tým vôbec nerozmýšľal, že by som teda išiel na nejakú manažérskú alebo trénerskú, ale tým, že možno som veľmi mal rád ten hokej a študoval som ho, takisto mal som proste blízko k tomu, aby som trénoval. Takže možno cez to trénovanie postupne som sa dostával aj k tým otázkam toho generálneho manažéra, ale samozrejme myslím si, že stále momentálne má možno bližšie k tej hráčskej kabíne aj proste k tomu trénerskému chlebíku, ako sa hovorí, ale pred pár rokmi som vlastne dostal šancu byť tu v Žiari ako generálny manažér a veľmi sa mi zapáčila táto funkcia, táto pozícia a v podstate snažím sa tak nejak balancovať medzi tým postom generálneho manažéra a možno aj takého, by som povedal, aj možno tútora v šatni, pomôcť niektorým hráčom. Takže tak. A zmenil vás nejak ten prechod z tej kabíny do kancelárie? Myslím si, že ma nezmenil, ale niekedy je veľmi ťažké hovoriť hráčom, čo som sám nechcel ako hráč počuť, takže si myslím, že niekedy je to možno dobré, že som bol na obidvoch brehoch, lebo v niektorých veciach je dosť dôležité použiť správne slova, aby hráči vlastne akceptovali aj určité veci, ktoré vedenie potrebuje dosiahnuť. Možno niekto nevie, tak čo znamená tá funkcia toho generálneho manažéra? Myslím si, že to je pomerne široká škála vecí, ktoré manažer robí, ale možno na také priblíženie samozrejme musí mať manažer prehľad o hráčoch. To znamená, ak prídu nejakí noví hráči do mužstva, to je jedna vec. Vieme, že máme nejakú spoluprácu aj so zvolenom, to znamená komunikácia či už s trénermi alebo s vedením zvolená o tom, ktorý hráč kedy môže. V prípade, že niekto sa zraní, vypadne, aby proste som zabezpečil chod toho tímu, ktorý proste potrebuje do tréningového procesu hráčov a všetko. A je to ešte veľa rôznych vecí, ale prioritne sa to týka hlavne hráčov a mužstva ako takého. Takže väčšina vecí je takých, čo ten človek nevidí, ale najviac ten tým vlastne ovplyvňuje?
Tak je to tak, pretože veľakrát ľudia vidia len tú zostavu, ktorá nastupuje, ale nevidia, čo za tým je. Niekedy niektorí hráči, nechcem to tak povedať, možno ešte pol dňa predtým, ako idú do hry, proste neboli, pretože niekto ochorie a proste sú to veci, proste, ktoré sa nedajú ovplyvniť, ale treba ich riešiť na poslednú chvíľu a vtedy vlastne ten manažer by mal vstúpiť do toho. No a teda máme za sebou tú hlavnú časť, hlavnú sezónu, tak ako by ste teda zhodnotili, kde tým najviac strácal body? No ja si myslím, na úvod by som povedal, že proste aj keď som na začiatku sezóny tu nebol, tak si myslím, že toto mužstvo veľmi dobre bolo vyskladané, aj si myslím, že kvalita hráčov je na veľmi vysokej úrovni. Skôr si myslím, že možno také tie, nazvime to, taký ten pokles formy, ak to tak môžem povedať, skôr bol spôsobený tým, že mali sme pomerne dosť zranení počas sezóny. Hej, myslím si, že veľa hráčov ukázalo fakt srdce a tak by som povedal, že išli aj za hranice svojich možností, tým, že bolo treba proste tie body zbierať. Myslím si, že v dnešnej dobe tá liga je veľmi vyrovnaná. Hej, samozrejme, myslím si, že tie 4-5 kľudne by som mohol povedať, tých 6 manšaftov je fakt veľmi dobrých, takže myslím si, že my sme skôr tie body postrácali vtedy, keď sme boli zranení. Samozrejme tie zranenia nejakí hráči sa doliečia, ale pevne verím, že keď budeme vlastne v kompletnej sile, tak si myslím, že budeme veľmi konkurencieschopní a teším sa sám na playoff. A teraz aká nálada je v tej kabíne pred playoff? No, myslím si, že nálada je dobrá. Samozrejme, veľa hráčov je rado, že máme ešte teraz proste, nazvem to tak, že týždeň pred tým playoff bez zápasu, takže môžeme sa doliečiť a pomaličky môžeme vlastne dať dokopy ten manšaft, ktorý sme skladali na túto hlavnú časť vlastne sezóny, čiže toto playoff. Takže myslím si, že každý je pripravený. Samozrejme, je to aj veľká, by som povedal, taká zodpovednosť, pretože každý vie, že nereprezentuje len seba, ale reprezentuje aj logo, ktoré máme na dresoch. Takže je to aj zodpovednosť a zároveň každý sa na to teší. No a teda do týmu prišli Jakubík, Petrík, ale aj Gábor. Tak prečo práve títo hráči, keď možno tí ľudia čakali väčšie mená? No, je to niekedy veľmi ťažké v hokeji, že čo sú to väčšie mená, hej, pretože veľakrát ja si myslím, a to hovorím možno zo svojej skúsenosti, možno aj hráči a iní ľudia mi dajú za pravdu, a tá kabína spolu funguje celú sezónu a v podstate treba veľmi citlivo vybrať, kto do tej kabíny nový vstúpi. To znamená, nie je to len o tom, aký je to hokejista, ale aký je to človek, ako zapadne do skupiny hráčov. Čo sa týka Romana Petríka, samozrejme, tam o kvalitách nemusíme hovoriť. Je to extraligový brankár, ktorý proste pozná prostredie, pozná žiar. Nerad používam ten termín, ale je to srdciar, má rád žiar a proste urobí všetko preto, aby sa tu vyhralo. Kevin Gábor, mal som možnosť ho aj ja trénovať vlastne v Poprade na začiatku sezóny, čiže presne viem, v čom sa aj on zlepšil a myslím si takisto, že môže byť obrovským prínosom pre mužstvo. Ja osobne si myslím, že má taký ten X-faktor, čo sa týka aj strieľania gólov, je to historicky najlepší strelec Žiaru nad Hronom v play-off. A takisto pozná kabínu, je to, dá sa povedať, pre neho domáce prostredie. Hej. Ivo Jakubík, vieme, že pôsobil na začiatku sezóny v TEPS Bratislava, takisto je to domáci hráč, čiže pre niekoho byť doma a vlastne získať a urobiť niečo pre mesto, odkiaľ je, si myslím, že asi to naviac. Takže si myslím, že hlavne tu šlo o to, aby tá kabína bola silná, aby to fungovalo ako jeden organizmus. A úprimne, aký výsledok očakávate v play-off tento rok? Myslím si, že už nejaké tie ciele boli deklarované aj pred sezónou. Samozrejme, netajili sme sa nikdy tým, že by sme sa chceli dostať do tej baráže. To play-off je to, dá sa povedať, nová súťaž. Takže ako sa povie, pôjdeme od zápasu k zápasu a budeme sa snažiť proste, aby sme to dotiahli tam, kde všetci chceme a túžime potom. A čo by ste teda odkázali ešte hráčom na záver do play-off? Tak hráčom veľa trpezlivosti a viem, že hokej v play-off je taký, že bolí. To znamená, že veľa hráči budú musieť ísť aj cez nejaké zranenia a veci. Takže v podstate zaťať zuby, makať a sústrediť sa na každý jeden zápas a úspech sa dostaví. A teda čo by ste odkázali ešte divákom do play-off? No určite by sme chceli minimálne takú podporu, ako sme mali doteraz, pretože žiarsky fanúšik je veľmi náročný už po posledných rokoch, pretože si zvykol na to, že sa aj vyhráva, ale proste bez pomoci fanúšikov to nejde. To znamená, samozrejme, každý zápas by sme chceli hrať pred, takto poviem, vypredaným štadiónom, preto aby nás proste hnali dopredu a aby hráme to pre nich. Predovšetkým je to o tom, aby
aby sme pre mesto Žiar aj proste pre každého jedného diváka odohrali kvalitné zápasy a vyhrávali, takže boli by sme radi, keby ste nás ďalej chodili podporovať a takisto apelujem aj na iných ľudí, nie len na tých skalných, ale proste podpora divákov je to najviac. Je to ten 6. hráč na ľade, ktorého proste potrebujeme. Ďakujem a teda držíme palce. Ďakujem veľmi pekne.